Čaute, dnes tu mám Mareka, tak využijeme šancu, a.k.a. Švácov, dobre, aby sa neurazil. Využijem šancu, aby nám povedal niečo o svojom sick bajku a teda predám slovo jemu. Tak začni, čo je to za bajk? Takže vidíte tu Commensal Metu 29, veľkosť L, mám nejakých 178 cm asi. Není ti to veľké? Není, sadlo mi to jak uliaté. 29-kové kolesa, tu som vymenil gumy samozrejme. Hodil som si tam moje obľúbené VTBčka, Vigilante. Čo to je? 2.5, hej, 2.5. A to máš zmesi light, dobre. Toto mám lightovú a super nejaký grip. Áno, a vzadu máš? Vzadu som teraz vyskúšal Vigilante 2.3, to je úplne neprestrelná guma, ale jazdil som tam VTBčko Judge. Zjazdová guma, tá bola asi lepšia, jak toto. Dobre, čo ďalej? Sériovo som vymenil brzdy, šupol som si sem Shimana. 500 jednotky, štvorpiest, predu aj vzadu. Áno, to je paradička, no. Ver a kombinácii síce závidovým kotúčom, ale pasuje to, nič som nemusel robiť. Ten je o 3 mm menší, ale... To nevadí, dobre. Pán. A koľko stáli také brzdy, lebo vyzerajú dobre? Chámo, pozri si to na MTBiker.sk, lebo neviem, že koľko stoja bežne. OK. Ďalej, 12 rýchlostná prehadzovačka, sada je to SRAM GX-ko. Akože však radi to, vidím hoci kde v pohode, váha je vynikajúca, tak jak nejaký obed trojchodový. Čo ďalej? Tomič vidlica, RockShox, spokojnosť, tuto mám nejaké dva tokeny, respektíve, čo sú to v Tomiči? Tokeny? Tiež tokeny, áno. Povedzme, že tokeny 2, tu mám momentálne jeden. A vpredu máš teda Lyrica, ale to je len Charger, hej, to není. Hej, není to ten čiže najviac. Čiže nedá sa tam nič nastavať, no, má low speed. No máš to za one, hej, low speed. Hej. Ten RAM nám niečo chodal. Povedz, lebo to je možno také zaujímavé, že Commensal vyrába len hliníkové rámy. RAM, čo sa mi možno nám nepáči, by som začal. No začni. Celkového bicykla, minule sme to spolu vážili u teba. S tou zjazdovou gumou nejakých 16,7 kg bez flašky. Hej. Ale však v pohode nezbierame nejaké komy hore kopcom. Hej, ale tak to není chyba rámu, pôjde... nie? Že to nie je chyba rámu len. Nie je to chyba rámu, však komponenty sú ťažké, ale jasne. Nevadí mi to dole kopcom, je dôležité, aby to vydržalo, prejdeš, aj keď nejakú chybu spravím, však nie som žiadny profi jazdec. Čiže mega to odpustí. A čo sa týka šlapania, tlmič má dve polohy, čiže keď to zamkneš, tak je to super na šlapanie. Akože nehúpe sa to, keď ideš v otvorenom, tak to je katastrofa. Čiže zamykať treba. Čiže musíš zamykať, dobre. Musíš a to zamykať. Prepakovanie, vieš, ako sa to volá, tento systém? Že či to je Horst, alebo Develing, alebo čo to je? Netuším. Ale koľko to je? Raz, dva, štvorčap nejaký, hej? Hej, a ešte som zavodol povedal, že je to 170-160 zdvihy, čiže 160 má zadná stavba. A 27,5? Ne, 29. Fú, tak to je dosť no, veľký zdvih na také kolesa. Na 29 chceš všetko, kam to namieríš. OK. A neviem, možno rajdy sú tu také smiešné, že tento up sweep, aha, hore lastovičky, brutál. A tak to je už vec hej, každého jazdca. Hej, ale vieš čo, zase poviem ti, že v strminách, keď som bol vo fatre, tak by som možno ešte potreboval túto pol centimetra na vidlici, kebyže není zrezaná od vidlicu, že vyššie. Tak reklamovať. Ešte vidím, že máš grip tape na radení aj na sedlovke. Vychytávočka, behnite do skate shopu, vypýtajte si nejaký kúsok a... Určite vám dajú a je to brutál, dobre. Ja, to sa dá kúpiť aj v IKEA ináč, že to páska na koberce, áno. A ešte som sa chcel niečo spýtať, som zabudol čo. Určite máš tubeless, hej, setup? Tomu ver, tubeless musí byť, čo si blázen duše jazdí dnešný. A aké používaš mlieko? Stance. Dobre, pamätáš si. Stance mlieko a plánujem dozadu kúpiť tú nudlu, čo tam máš aj ty, ale tú tvrdšiu. Tú Pepis, áno. Pepis. Hej, to je dobre. Hej. To vydrží, drahé čo to. Je to hovado. No, tak lepšie ako... Subscribujte, posielajte peniaze. Neviem, tak... akože, čo by ťa ešte zaujímalo? Číslo účtu dáme sem dole a posielajte Švácovi peniaze. Nie, ja som s tým spokojný, akože mega to ide. Sedlovka má aký zdvih? 170. 170, dobre. A dala sa teda, keď si to kupoval, dala sa to konfigurovať, alebo len... Ne, kúpiš to takto a RAM máš potom rôznu cenovú kategóriu, že... Horšie komponenty, lepšie komponenty. Toto je, vidíš, toto je Meta 29 Essential sa to volá. Aha, to je nejaký lacnejší model, hej?
Nie je to úplne ten najlacnejší, ešte tam bol jeden lacnejší, toto je ten druhý najlacnejší. Vidím, že si aj túto skúšal nejakú techniku vrapu alebo niečoho. Áno, špeciálna technika. To si určite niekde videl na nejakom dobrom videl, kanáli. No taký jeden z Bratislavy to robil, videjko, fejniky, všetko. A ešte vidím, že teda ty si jazdec, ktorý jazdí bez ruksaku, takže máš tam nejaký špeci košík. Mám. A hip pack, áno. A tento špeci košík, to je, čo to je? Tuším, že topik. Top. Je to taká blbostička, ktorá sa dá dať velice jednoducho preč. Alebo predsa len takto to vyzerá lepšie ten bicykel. A keď idem na krátky výjazd, tak neberem vodu a toto nechávam doma. A na ten špeci košík sa dá upnúť hociaký košík, hej? Hej? Proste je to také... Tak to je super. Taká blbostička. No a keď už si začal s tým hippackom, to teraz je taká modná vlna, tak nám ukáž, aký máš. Podľa mňa to není modná vlna, je to úplne super a toto je Dakine. Kokos, počkaj, to ti ukážem, ale neviem, ako vraciajú sa 90. roky a Česko. Jeden problém, že nosím to zle, lebo opravde by sa to malo nosiť takto aj na bicykli, si myslím. Počkaj, trošku vyššie. Like a boss. Určite. Takže jedine takto to noste. A najlepšie vpredu. A toto je, tuším, menší, dvojlitrový. Ale ešte sú aj tie väčšie, ale to už bolo moc veľké. A to ti stačí. Čiže takto, so správnou technikou, všade zájdem. Dobre, díky, Šváco.